Je 7. december, na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy. Srbská vláda našla riešenie na zmenu zákona o expropriácii a v prípade, ak sa potvrdí, že je všetko v súlade s ústavou, prezident Aleksandar Vučić verejnosti to predostrie zajtra. Ministerstvo vnútra očakáva, že občania zrušia ohlásené protesty. Minister Aleksandar Vulin prízvukoval, že v opačnom prípade znovu zaangažujú policajtov v civile, no takéto mimoriadne akcie štátny rozpočet oberajú asi o 1 100 000 eur. Premiérka Anna Brnabičová verí, že sú medzi účastníkmi protestov aj tí, ktorým na zdravom životnom prostredí záleží. Problém však vidí v tom, že občania nie sú dostatočne informovaní o tom, čo aktuálna vláda urobila v oblasti ekológie, a preto tiež pripravuje správu, ktorú čoskoro zverejní. V rámci tretieho balíka podpory pre hospodárstvo a občanov, ktorým vláda chce znížiť následky pandémie koronavírusu, 20 eur dnes dostalo takmer 1 743 930 dôchodcov, poberateľov peňažnej sociálnej pomoci a väzňov. Všetci ostatní plnoletí občania tento štátny príspevok dostanú zajtra a vo štvrtok. Minister financií Siniša Mali spresnil, že o túto pomoc požiadalo takmer 5 802 000 občanov Srbska. Zároveň informoval, že prioritnou otázkou sa stala otázka demografie. Preto od 1. januára budúceho roka za každé prvorodené dieťa vláda vyčlení pre rodičov 300 000 dinárov. V budúcich dňoch zverejnia aj rozhodnutie o kompletnom balíku opatrení pre druhé a tretie dieťa, ako aj o pomoci pri poskytovaní výhodných úverov na kúpu bytu. Všetky členské krajiny Európskej únie dnes súhlasili s návrhom, aby Srbsko 14. decembra otvorilo tzv. Cluster 4. Dohodli sa tak na schôdzi pracovnej skupiny Európskej rady pre rozšírenie a oficiálne povolenie bude schválené na schôdzi veľvyslancov Európskej únie. V rámci 4. klástra Srbsko otvorí rokovania o transportnej politike, energetike, transeurópskej sieti, ako aj kapitolu o životnom prostredí a klimatických zmenách s dôrazom na zelenú agendu. Účasť na medzivládnej konferencii s Európskou úniou ohlásila premiérka Anna Brnabičová a ministerka pre európske integrácie Jadranka Joksimovičová. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v celom Srbsku za posledný deň bolo na koronavírus testovaných 15 843 ľudí a z nich 1884 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, za posledný deň zaregistrovaných 23 nových prípadov nakazenia koronavírusom a momentálne v celej staropazovskej obci je 204 aktívnych pacientov. Dnes v Starej Pazove padal sneh s občasným dažďom. Zimná služba verejnokomunálneho podniku Čistoča so svojimi 6 týmami sú pripravení, ale v teréne ešte neboli, pretože sneh sa rýchlo topil a cesty boli ľahko prejazdné. Ak by zrážky trvali dlhšie a teplota sa spustí pod 5 stupňov, zimná služba vo večerných hodinách bude posypovať cesty soľou. Keďže sú cesty mokré, vyzývajú sa šoféry k väčšej opatrnosti. Včera večer sa v galérii Mira Brdka v Starej Pazove otvárala výstava, na ktorej si návštevníci do 10. januára môžu pozrieť zaujímavé pestré obrazy aj sochy od autorov akademických maliarov zo Starej Pazovy. Na vernisáži sa vo veľmi dobrej nálade okrem umelcov zišli aj ich blízki priatelia a ostatní milovníci tohto druhu umenia. Od 2017. roku, každé 2 roky, znamená bienálne, máme staropazovských výtvarníkov, znamená akademických výtvarníkov. Neviem, čo sa týka mesta Stará Pazova. Znamená, tento rok sa zúčastnilo 9 autorov, máme 17 prác a znamená, začali sme 2017. tak je 2021. To je už naše tretie stretnutie. Na tejto výstave mám 2 obrazy. To sú stylizované krajinky. Jedna krajinka je tuto akože zo Srbska, Srijem, a druhá krajinka sú Pieniny, to je vlastne časť Oravy, tam znamená na hranice s Poľskom. Tu sa predstavujem s touto veľkou svetlou slikou, ktorá je na tému podvodného sveta. Ona je jedna jediná, ale je za to veľká, takže ako je u stvari 2 slike.
Tato, izložba mi je posebna zato što se tu predstavujem za svojim kolegama, jer se isto akademski slikar iz Pazove, a na tem to način možemo vidjeti što ću robiti i koliko napreduje. Je peknije vidjeti nas, ako pazovskih malijaru, že smo na jednej kope, nejaký taký súhrn môj je veľmi taký pozitívny, každý ide svojou cestou a môžem povedať, že ako každý, čo sa prezentuje tu na tejto výstavi, teda sú to naozaj dobré obrazy a ako celok veľmi, veľmi som spokojný a veľmi, veľmi je to dobré. Slovenská redakcia Rádia Nový Sad slávnostne uzavrela 47. online rozhlasovú súťaž mladých recitátorov. Tých najúspešnejších včera uvítali v mediálnom stredisku Novej budovy RTV a za podpory Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a Matice Slovenskej v Srbsku ich aj odmenili. V úvode sa prihovoril aj zodpovedný redaktor programu v slovenskej reči Martin Prebudila. Odbornú porotu tvorili predsedníčka Katarína Melegová-Melichová a členky Anna Chrťanová-Lesková a Zuzana Týrová, ktorá prítomným priblížila prácu, postrehy a závery poroty. Do súťaže sa zapojilo 58 detí, 37 dievčat a 21 chlapcov. V prednese poézie žiakov vyšších ročníkov súťažilo 15 účastníkov a tretiu cenu za prednes získal Dávid Simendič zo Starej Pazovy. Tretiu cenu v kategórii stredoškolákov získal Andrej Simendič zo Starej Pazovy. Gratulujeme. V Starej Pazove je počas decembra bohatý kultúrny program. Bližšie informácie nájdete na informačnom letáku alebo na internetovej stránke strediska pre kultúru czkstarapazova.com. Nasleduje pozvánka na najbližšie podujatia. 8. decembra v priestore Slovenskej evanjelickej cirkvi budete môcť sledovať koncert kvartetu kontrabasov pod názvom Basomania alebo 4,5 kontrabasy. Takže jeden zaujímavý koncert v Slovenskej evanjelickej cirkvi 8. decembra o 19. hodine. 9. decembra v ranných hodinách o 9:30 v divadelnej sieni predškolská ustanova Zem Poletarac organizuje novoročnú humanitné predstavenie Gužva kod Deda Mraza. Všetky peniaze z toho programu pôjdu na charitu. Ešte bližšie informácie o spomínanom humanitárnom predstavení. 8 vychovávatelia materskej školy Poletarac pripravili toto predstavenie Gužva kod Deda Mraza s cieľom vyzbierané prostriedky zo symbolického vstupného venovať na liečbu Teodory Radojkovičovej, ktorá bojuje s poškodeným mozgovým kmeňom a pred pár mesiacmi bola ešte škôlkarkou v spomínanej inštitúcii. Teodore môžu pomôcť všetci, ktorí pošlú SMS-ku s obsahom 1139 na číslo 3030. Z elektrodistribúcie oznamujú 8. decembra v Starej Pazove v čase od 9. do 12. hodiny ostanú bez elektriny užívatelia na ulici Kameňareva od čísla 75 do konca ulice. Basketbalisti Dunaja v 13. kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska na svojom teréne v hale Park v stredu o 19. hodine privítajú súperov z družstva OKK Belehrad. Dunaj momentálne obsadil 13. miesto v tabuľke, na konte má 5 víťazstiev a 7 prehier. OKK je v tabuľke na 8. mieste so 7 víťazstvami a 5 prehrami. V stredu chladno, ale usmajú sa na nás aj slnečné lúče. Bude polooblačno s prevahou slnečných intervalov okolo obeda. Najviac oblačnosti bude z rána a podvečer. Teplomer bude ukazovať najnižšiu hodnotu minus 1 a najvyššiu 4 stupne. Slabý vietor s premenlivým smerom. A na záver ešte pohľad do meninového kalendára. Vo Vojvodine dnes oslavuje meniny Ambrós. Zajtra sú to Mário a Marína. Všetko najlepšie. To už bola posledná správa. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.